Dobrý deň. Dnes si povieme o údržbe trávnika v jarných mesiacoch. Medzi základné úkony, ktoré by sme nemali vynechať, patrí odstraňovanie hrubých nečistôt. Tie môžeme buď zberať ručne, alebo jednoducho pomocou hrabania. Takto odstraňujem popadané konáre, šišky, ale takisto aj listie. Tieto zvyšky môžeme použiť na kompostovanie, čiže z nich budeme mať úžitok. Ďalším dôležitým krokom je vertikutácia. Tu vykonávame zhruba od apríla po prvej kozbe. Používame na ňu vertikutátor, ktorým prerezávame koreňový systém, ale taktiež odstraňujeme všetky odumreté zvyšky, ale napríklad aj mach. Vertikutácia je dôležitým krokom na prebudenie trávnika. Odstranené zvyšky, ktoré získame po vertikutácii, taktiež môžeme umiestniť do kompostéra, čím získame kvalitný kompost. Po vertikutácii pristupujeme k hnojeniu trávnikov. Najvhodnejšie je použiť štartovacie hnojivá, ktoré majú zvýšený obsah dusíka, ale aj fosforu. Ten podporí rast nielen koreňovej sústavy, ale aj nadzemnej časti. Tieto hnojivá sú v granulovanej forme a sú dlhopôsobiace, čiže pôsobia zhruba 2 mesiace. Môžeme ich používať nielen na vyhnojenie už existujúceho trávnika, ale taktiež ako prípravu pred samotným vysievaním alebo používaním mačinovaného trávnika. Pri menších plochách volíme ručné rozsievanie, zatiaľ čo pri tých väčších by sme mali používať rozsievacie vozíky. Tam si vieme presne nastaviť potrebnú dávku, čiže sa nestane, že trávniky si prehnojíme. V nasledujúcich mesiacoch taktiež nepodceňujeme dodávanie živín do trávnikov a máme na výber viaceré možnosti. Jednou z možností je používanie organických hnojív, ktoré sú zaujímavé nielen tým, že dlho pôsobia, ale taktiež neškodia vašim miláčikom, teda ani vám, a sú vhodné aj na ekologické pestovanie. Ďalšou z možností je používanie hnojív, ktoré odpudzujú krtkov. Tieto hnojivá obsahujú zeolít, na ktorý sú naviazané aromatické látky a práve tieto pôsobia proti krtkom. Okrem toho vyživujú trávnik v období 1 mesiaca, zeolitová zložka trávnik prevzdušňuje a pôsobia ešte aj proti machom. Pre tých, ktorí chcú zvoliť hnojenie pomocou zálievky, je tu možnosť použitia tohto postrekovača spolu s kryštalickým hnojivom. Toto kryštalické hnojivo sa rozpúšťa vo vode, čiže si ho zamiešame do obsahu 1 litra. Tento postrekovač jednoducho napojíme na hadicu. Takýmto spôsobom nám postrekovač zabezpečí až 100 litrov hnojivovej zálievky. Odpadne nám teda práca s nosením ťažkých vedier. Ak nemáte možnosť použiť vertikutátor alebo si prácu chcete zjednodušiť, použite likvidátor trávnej plsti. Ten obsahuje samozrejme základné živiny, čiže pôsobia ako hnojivo, ale taktiež obsahuje pôdne baktérie, ktoré urýchľujú rozklad odumretých častíc. Naopak, mykorízne huby, ktoré sú obsiahnuté v tomto prípravku, pomáhajú hospodáriť s vodou a živinami v trávniku. Nemali by sme podceňovať ani zavlažovanie trávnikov. To neplatí len v jarných mesiacoch, ale taktiež aj počas celej sezóny. Čo sa týka hnojenia, vždy sa snažíme zavlažiť až po hnojení. Ak by sme aplikovali hnojivá na čerstvo zavlaženú trávu, tie by sa mohli zachytiť na ich lístočkoch a takto ich následne poškodiť. Ďalšie zaujímavé a podrobnejšie informácie nájdete na webovej stránke praktickazáhrada.sk. Teším sa na vás aj na budúce. Dovidenia.